Yeah.
Ja no, dobre bolo, Janko. Thank you.
Я не знаю. Я не знаю.
nula. No res, nik by bol trafiť. Ten levák bola to. Dobre, bolo by šo? Rád
dáte prosím vás grušie. Tam je voda. Thank you.
Dobro, mare.
Oh,
Parize do boli vrtenja druge. Bravo!
Miro, si zober ten mikrofón von. A čo si nehlásil hneď? Dali gól a čo si nehlásil hneď? Ty si nevedel číslo? Ale
ako stretnutia domáci vyrovnávajú stav na 1-1, keď gól dal Jozef Brehl. Jasné, teda, otevka, no? Zvyťahni kartu! Jasné!
A kúr! Vyť ani pálec, ale kapsu! Pane Doris! Ide po kolo! Pane! Máš volný šestka? Hejte, že vy nemáte vzadu, čo dohodná. Hrať sa mohla. Hrať sa. Ujdi, to je ono. Dobrý dva, ja.
Oh, my God.
čisté šance. Čisté šance. Hey!
Thank you.
Oh, my God.
poteral sam, ale... Počúvaj, ja toto, že ti odkopol loptu, to necháš tak? Odpískáš rúku, ale ti ešte loptu odkopne, sa môžeš hambiť. Hey!
Thank you.